Ahojte, ja vás teda vítam pri ďalšom videu a mne sa doma povaloval takýto model, je to IFA Horsch H3. Dúfam teda, že som ten názov vyslovil správne, pretože mne tento model autička teda skoro nič nevraví. Viem, že som už natáčal niektoré IFA modely, toto je teda Horsch H3. No a tento model mám požičaný od kamaráta a mám ho doma naozaj už dosť dlho, tak som sa teda rozhodol, že vám ho teda natočím, že sa pozrieme na niektoré tie detaily takýchto väčších modelov, pretože už dlhšiu dobu som nenatáčal nejaký väčší model a toto je teda model v mierke 1:43 z Atlas Collection. A tento model teda nie je v 100% stave, je už používaný a má nejaké také drobné chybičky krásy. To samozrejme uvidíte o chvíľočku v tomto videu, takže poďme sa už naň bližšie pozrieť. Takže tento model je teda IFA Horsch H3, je v mierke 1:43 z Atlas kolekcie. Model sa teda nachádza na takomto podstavci, vyzerá to celkom pekne takto spoločne s týmto modelom a má takúto sivú farbu. Čo sa týka tejto kabíny, tá je kovová, ale táto zadná časť tá už je len z plastu. A ja som hľadal nejaké informácie o tomto modeli, našiel som len pár detailov cez Wikipédiu. A začal by som teda tým, že tento model sa vyrábal od roku 1947 až do roku 1949, čiže len necelé 2 roky. No a za tieto 2 roky sa vyrobilo 852 kusov. Išlo teda o taký maličký nákladný automobil, ktorý mal len 2 nápravy a zadný pohon. Bol poháňaný 6-valcovým motorom od výrobcu Maybach. Tento motor dosahoval výkon 73 kW, čo bolo v prepočte približne 100 konských síl, no a jeho maximálna rýchlosť bola 65 km za hodinu. A to boli teda také krátke informácie, čo som sa dočítal z Wikipédii a môžeme teraz prejsť na tento samotný model. Keďže ide o väčšiu mierku, tak si tu môžete všimnúť celkom pekne spracované detaily, napríklad tieto predné svetlá, nájdeme tu aj nejaké smerovky, takisto napríklad predná maska, stierače alebo spätné zrkadlá. Tieto väčšie modely majú teda veľmi pekné takéto detaily. Takisto napríklad táto zadná časť vyzerá celkom dobre. Tu si môžete všimnúť takéto zadné svetlá. Tu navzadu dokonca nájdeme aj toto ťažné zariadenie a mne sa naozaj najviac na tomto aute páči tento nakladací priestor, čiže táto korba, a vyzerala by ešte oveľa krajšie, keby toto drevo, ktoré sa tu nachádza, by bolo teda v takej hnedej farbe, aby ten model vyzeral viacej realistickejšie. Ďalej na tomto modeli sú aj celkom pekné kolesá, veľmi pekne je spracovaný aj tento stred týchto diskov, avšak je to v čiernej farbe, takže vy to asi moc dobre neuvidíte. Ďalej z tejto bočnej strany tu môžeme vidieť takúto nádrž na palivo, no a už sme teda späť na prednej strane a napríklad čo som vravel, že tento model nie je 100%, tak tu si môžete všimnúť, že z tohto predného svetla je vypadnuté sklíčko. Avšak bohužiaľ mne sa už tento model takýto dostal do rúk, hľadal som ho všade v balení, ale už sa mi ho nepodarilo nájsť, takže to je taká drobná chybička na tomto modeli. No a ako všetky moje modely, aj tento vám ešte ukážem na otočnom podstavci, aby ste si ho teda mohli lepšie pozrieť a okrem toho nakoniec videa pridám aj nejaké krajšie fotky. Takže toto bol model z kolekcie Atlas, je v mierke 1:43 a išlo o IFU Horsch H3. Cena takýchto modelov sa pohybuje priemerne medzi 15 až 20 eur, niektoré sú samozrejme aj drahšie, ale myslím si, že je to stále primeraná cena za takéto modely, keďže už ide o trošku väčšiu mierku a aj tie detaily sú už celkom pekne spracované. No a ja teda dúfam, že sa vám tento model páčil a aj toto moje video. Ak áno, nezabudnite mi dať opäť like a môžete dať aj odber na môj kanál, ak ho ešte zatiaľ nemáte. A ja sa zatiaľ s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.